telke beží dynasty. Neviem ani ktorý diel, tuším 213. Sedím doma, je mi smutno, vonku trochu poprchá. Bakalárok z Ostravy, padli 2-3 za ucha. Sedím doma, je mi smutno, sused púšťa nový hit. Prihlásil sa Washington, nevedia či odzbrojiť. Sedím doma, je mi smutno, nik neklope na dvere. V TKM už straší AIDS, odzvonili nevere. Ľudia sa dnes neschádzajú, pre nič za nič na korze. Vedia, že tam môžu smoknúť, prišlo by im z toho zle. Rozvedení vedú spory o 2-3 tisícky. Chápu dnešnú realitu a sú veľmi praktickí. Sedím doma, je mi smutno, v telke beží dynasty. Neviem ani ktorý diel, tuším 213. Sedím doma, je mi smutno, vonku trochu poprchá. Bakalárok z Ostravy, padli 2-3 za ucha. Sedím doma, je mi smutno, sused púšťa nový hit. Prihlásil sa Washington, nevedia či odzbrojiť. Sedím doma, je mi smutno, nik neklope na dvere. V TKM už straší AIDS, odzvonili nevere. Ľudia sa dnes neschádzajú, pre nič za nič na korze. Vedia, že tam môžu smoknúť, prišlo by im z toho zle. Rozvedení